O vrátenie daní za rok 2025 budete ako zamestnanec môcť požiadať od 1. januára 2026. My prakticky túto službu spracovávame od 1. marca 2026, nakoľko váš zamestnávateľ je k dátumu 28. februára povinný dodať Finanzamtu, teda Rakúskemu finančnému úradu, všetky vaše podklady. Preto neustále netrpezlivo čakáme na tento dátum, nakoľko sa môže stať, že ak by sme vaše daňové priznanie odoslali finančnému úradu skôr a vy by ste nemali ešte všetky dostupné výplatné pásky nahraté vo vašom systéme, mohlo by to ovplyvniť výšku vašej vrátky dane. Ako živnostník, napríklad opatrovateľka, si môžete vaše daňové priznanie odoslať elektronicky k dátumu 30. jún nasledujúceho roka. Po prípade, ak je daňové priznanie spracovávané v papierovej, teda formulárovej forme, tak je to do 30. apríla.